Nový horor režiséra Jamesa Wana štartuje v kinách. Tom Cruise bol okradnutý o 100 000 dolárov a neuveríte, s kým má Scarlet Witch bojovať vo filme Doctor Strange 2. Moje meno je Tomáš Fuskeller a ty sleduješ zhrnutie najväčších noviniek zo sveta filmov, seriálov a hier. Toto je Restart. Režisér James Wan sa po hororových hitoch Vzáči démonov, Insidious a Saw hrá o prežité vráca k žánru, ktorý ho preslavil. A nie nadarmo sa hovorí, že je najlepším hororovým režisérom súčasnosti. Preto si nemôžeme nechať ujsť jeho novinku Vtelenie zla, ktorá premiéruje už tento štvrtok 2. septembra. Vnoríme sa do úplne novej verzie teroru. Pozeráme sa na zrod ďalšej modernej hororovej klasiky? To zistíme už tento štvrtok. Tom Cruise bol okradnutý o BMW X7 plnej cenej batožiny. Nakrúcanie Mission Impossible 7 sa presunulo do anglického Birminghamu, kde pred hotelom došlo k lúpeži. Na luxusnom aute za 136 000 dolárov jazdil jeho bodyguard. Polícia síce auto našla, no chýbala v ňom batožina v hodnote 100 000 dolárov. Lokálne správy krádež popisujú ako pokrokovú, pretože lúpežníci museli replikovať signál bez kľúčového odomknutia. Ostrieľaný informátor Daniel Richtman tvrdí, že Scarlet Witch bude vo filme Doctor Strange in the Multiverse of Madness bojovať proti niekomu z Foxverse. A to v preklade znamená, že proti niekomu z X-menov. Fanúšikovia už tvoria teórie, že by to mohla byť pôvodná Jean Grey. Práve táto dvojica si to v komiksoch totiž hneď niekoľkokrát rozdala. Teda proti tejto by som bojovať nechcel. Režisér Equalizera Antoine Fuqua priniesie na Netflix thriller The Guilty. Ten bude remakeom rovnomenného dánskeho filmu z roku 2018. V hlavnej úlohe sa predstaví Jake Gyllenhaal ako dispečer záchrannej služby, ktorý odpovedá na núdzové volanie unesenej ženy. Keď sa hovor stratí, vydáva sa nájsť obeť, kým nie je neskoro. A film uvidíme 1. oktobra. Sony vydalo prvý pohľad na film Resident Evil Welcome to Raccoon City a my vôbec nie sme spokojní. Na fotkách vidíme obľúbené herné postavy ako Jill Valentine či Alberta Veskera. Podobá sa vám snáď táto dvojica na Leona S. Kennedyho a Claire Redfield? Nám teda nie. O všetkých témach si môžete viac prečítať v článkoch, ktoré nájdete priložené nižšie v popise videa. Budeme radi, ak nám zanecháte like a odber na kanál. A či sa môžete prijať na môj osobný Instagram Tomáš Fuskeller. Vidíme sa o pár dní.